Narodil sa v dávnom období a hneď ho zapísali do školy. Na statku grófa pracoval, maďarsky nerád rozprával. Pýtate sa, kto to bol? No predsa syn Baničov. Odišiel až za more, usadil sa v Grenville. Bol svedkom pádu lietadla a toho nakoplo k výrobe padáka. Zostrojil padák použiteľný, skočil s ním skok neuveriteľný. Padák bol na princípe dážnika. Vymyslel ho v službách strojníka. Otvárali ho železné pružiny a využívali ho aj letecké družiny. Až 15 poschodový pád zabezpečil mu patent na padák. Padák veľký úspech mal, peňazí mu však nepridal. Armáda patent kúpila. Cestu domov mu tým otvorila. Vrátil sa do obce rodnej, aby murárom stal sa v nej. Raz si vyšiel s bratom Jánom aj so svojím kamarátom. Dosť ich to stalo sily, kým objavili jaskyňu Driny. Jeho životná púť sa skončila, keď ho zákerná choroba skolila. Padák, jeho veľký vynález, zachraňuje však mnohé životy dodnes.